Zdravím, máte Škodu Felicia, pričom ale nemáte cyklovač zadného stierača? Ukážem vám, ako si ho svojpomocne a jednoducho dovybaviť do vášho auta. Budete potrebovať relé cyklovača zadného stierača s označením AEV 2015. Ten je súčasťou výbavy všetkých vozidiel Škoda Felicia vo výbave GLX, v poistkovej skrinke ho nájdete na pozícii INT. V prvom kroku si otvoríte poistkovú skrinku odskrutkovaním kolieska a relé vložíte do vašej prázdnej pozície. Následne vám už stačí poistkovú skrinku iba zatvoriť a zapnúť zapaľovanie. Pri dlhšom stlačení páčky vám odteraz stierač urobí 3 stiery zadného okna. Samotný cyklovač zapnete rýchlym stlačením páčky s ostrekom. A ako vidíte, cyklovač už je zapnutý a má pevný interval, a to každých 5 sekúnd. No a postup vypnutia je už znova stlačiť páčku s ostrekom. Tak zatiaľ ahoj.